Už v decembri... Na niečo som si spomenula. Veď to je nemožné. ...sa stane niečo dôležité. Niečo dôležité? Čo? Je to ako mať v hlave obrázok, ktorý si už akoby predtým videl. Práve som použila slovo predtým, čo znamená, že ja niečo si pamätám. O čom som rozprávala? Moja rodina! Špeciálna mikulášska kinopremiéra. Dory? Dory! Dory! Oni tam niekde sú! Musím ich nájsť! Na šťastia! Hľadá sa Dory 6. decembra na Jojke.